Dámy a páni, predstavujeme projekt Zimilo. Zimilo vychádza z prostredia Forexu. Je to najväčší trh na svete, trh cudzích mien s denným obratom 5 biliónov amerických dolárov. Denne tu obchoduje obrovské množstvo subjektov a je to 200 krát väčší trh ako známa burza na Wall Street. Je to mimoriadne sofistikovaný svet špecifických vzťahov s obrovským potenciálom zisku, ale zároveň aj s vysokou mierou rizika. Forex je dnes na ceste k nám. Technologický rozvoj vám umožňuje vstúpiť na Forex použitím obyčajného mobilného telefónu. Amatérsky vstup je ale mimoriadne rizikový a neúspechy potom deformujú verejné vedomie o Forexe. Štandardne potrebujete množstvo skúseností a vedomostí a hlavne internet je plný zaručených náhodov, ktoré začiatočníka veľmi zavádzajú. Preto prichádza Zimilo. Zimilo je cesta vstupu na Forex s výrazným znížením rizika. Zimilo znásobuje potenciál profitu. Zimilo je edukačný program, ktorý funguje ako vaša ochrana pred rizikami a vyberá pre vás tie najlepšie podmienky obchodovania na Forexe. Stačí vám počítať, že obchodný účet nepotrebujete absolútne nič viac. Zimilo pracuje každý samostatne a nenecháva nikoho, aby vykonával jednotlivé úkony za neho. Máme filozofiu bez poplatkov, my nie sme tu na to, aby sme vyberali od vás peniaze, takže nemáme žiadne vstupné poplatky za členstvo, žiadne mesačné poplatky za členstvo. Máme nulové poplatky za vedenie účtu, všetko je u nás zdarma vrátane účasti na prezentáciách či webinároch. Je to najdlhšia cesta na Forex, ktorú si predstavujeme tak, že vy si otvoríte svoj obchodný účet, zvolíte si sumu, ktorú naň vložíte a začnete obchodovať a profitovať. Aby to celé fungovalo, tak vždy pre vás vyberáme toho najkvalitnejšieho partnera. Aktuálne spĺňa všetky prísne naše podmienky spoločnosť IronFX. Zimilo pracuje v spolupráci s touto partnerskou spoločnosťou. IronFX je jednotkou medzi svetovými brokerskými spoločnosťami, ktorých je na trhu viac ako 700. Poskytuje nám podporu v 45 jazykoch, 25 kamenných kancelárií po celom svete a viac ako 1000 zamestnancov IronFX je nám k dispozícii. IronFX spĺňa prísne medzinárodné regulácie a má silnú ochranu klientov. Zároveň má aj špičkovú marketingovú podporu, je to oficiálny partner futbalového klubu FC Barcelona. Čím sa Zimilo odlišuje od iných systémov? Pomáhame vstúpiť na Forex bezpečne začiatočníkom a záujemcov o zaujímavý pasívny príjem. Máme maximálnu podporu klientov, komplexný prezentačný vzdelávací program a máme aj jedinečný partnerský program, ktorý umožňuje rozvinúť váš profit. Je veľmi jednoduché, vy sami si zvolíte, akú formu profitu budete preferovať. Je to samozrejme ako prvé profit z vášho obchodného účtu. Pokiaľ sa vám to bude páčiť, tak máte možnosť získať zároveň ešte aj profit z klientských provízií a dokonca aj profit z podielu na obrate celého Zimila. Hlavným typom účtu, ktorý využívame, je tzv. Portfolio management účtu. Funguje to tak, že vy si zdarma otvoríte svoj obchodný účet a prenecháte správu nad ním analytikom z IronFX. Je to tým profesionálov, ktorí zhodnocujú depozit, ktorý máte na vašom účte. Sledujete vývoj prostredníctvom vašej zóny a pravidelných výpisov. Portfolio management účet je exkluzívny svojím spôsobom ochrany účtu. Tým, že vy zvolíte celý účet takýmto spôsobom a prenecháte ho v správe analytického tímu, vaša maximálna možná strata v prípade katastrofy akékoľvek je 30%. Tým pádom sa stáva z portfólio managementu absolútne exkluzívny produkt, ktorý nemá obdobu vo svete Forexu. Váš maximálny profit je pritom neobmedzený. Všetky parametre nastavuje priamo IronFX a je to bez rizika vášho neodborného zásahu. Veľmi dôležité je, že peniaze máte kedykoľvek k dispozícii. Portfolio management je technicky obmedzený minimálnou výškou vkladu $1000. Vy môžete na Forex vstupovať aj s nižšími sumami, ale vždy je to nebezpečné. Pri minimálnej výške $1000 je možné spustiť portfolio management správu. To znamená, že sa o ten váš účet stará analytický tím, ktorý generuje profit. Peniaze máte samozrejme kedykoľvek k dispozícii a obchodovanie prebieha počas všetkých obchodných príležitostí. Máte dokonca možnosť diverzifikovať to na 2 podúčty. Ak máte výšku depozitu od $1000 do $2000, tak maximálna výška vášho rizika je 30% a každý klient získava zmluvnú ochranu vkladu, ktorá mu zabezpečí v každom prípade minimálny zostatok na účte 70%. To sa samozrejme bavíme o katastrofických scenároch.
Potenciálny zisk je neobmedzený a neexistuje žiadny limit, ktorý by klienta obmedzoval vo výške zisku. Doživotná kvalifikácia na poberanie plných klientských provízií je pri minimálnom zostatku $1000 na vašom obchodnom účte a umožňuje vám zvýšiť váš profit. Ak sa vám podarí zabezpečiť depozit vyšší ako $2000, tak maximálna výška rizika je 30% a v podstate platí všetko, čo sme povedali na predchádzajúcom slajde, ale máte zároveň možnosť významného zníženia rizika rozdelením depozitu systémom bypass. Systém bypass funguje tak, že využijete maximálne potenciál celého projektu Zimilo a využijete možnosť otvorenia dvoch podúčtov v IronFX. To znamená minimálny vklad 1000 na jeden podúčet a minimálny vklad 1000 na druhý podúčet. Vtedy dochádza k významnej ochrane vášho depozitu a hlavne k navýšeniu profitov. Schéma bypass Zimilo na príklade $5000 funguje následovne. Ak máte klasický portfolio management účet bez schémy bypass, tak vám generuje profit zo sumy $5000, čo je jedna kôpka peňazí. Ak ale využijete bypass a na prvý podúčet si dáte sumu 1000 a na druhý podúčet $4000, tak spolu vám bypass generuje profit zo sumy $5000 plus províziu zo sumy $4000. Takže zrazu váš príjem je navýšený na dve kôpky. Schéma bypass Zimilo graficky funguje nasledovne. Ak si teda rozdelíte 5000 na 1000 a $4000, máte profit z 5000 plus províziu zo $4000. Po čase príde k nejakému navýšeniu, zarobilo sa 10%, takže $1100 a $4400 spolu dávajú profit z $5500 plus províziu zo $4400. Takže prvý podúčet vám generuje zisk, druhý podúčet vám generuje zisk plus províziu. Tú províziu môžeme chápať ako nejakú mesačnú rentu, ktorú máte samozrejme okamžite kedykoľvek k dispozícii. Schéma bypass Zimilo využíva faktor času. Ak si dáme dohromady tú 70% garanciu a schopnosť nechať pracovať účty istú časovú dobu, v podstate sa dostaneme na úroveň rizika, ktoré sa blíži k nule. Ak tam účet $2000 necháte 4 roky, aj v prípade akékoľvek katastrofickej schémy, po 4 rokoch sa musíte z výnosu mesačných klientských provízií dostať vyššie, ako je potenciál straty. To znamená, váš účet určite musí byť ochránený a musí sa dostať do zisku. Čím viac peňazí máte na svojich účtoch, tým sa skracuje tá doba, ktorú potrebujete k dosiahnutiu toho bodu 0. Takže pri miliónovom účte je to už len 25 mesiacov. Pochopiteľne tu nás sa bavíme znovu o ochrane v prípade katastrofického scenára. Pokiaľ účty zarábajú, jednoducho nie je potrebné tam tie peniaze mať žiaden čas, len sa vám navyšuje váš výnos. Veľmi dôležité je si uvedomiť, že peniaze sú vám neustále k dispozícii kedykoľvek a nikto vás neobmedzuje v čase, ktorý tam peniaze musíte alebo môžete mať. Ak máme zhrnúť schému bypass, tak človek poberá pravidelné odmeny spätne z vlastného obchodovania, čím sa mu vytvára v Zimilo finančná rezerva, ktorá po určitom čase prevýši maximálnu potenciálnu možnú stratu a teda klientovi chráni účet pred akoukoľvek obchodnou stratou. Pre ľudí, ktorí by sa rozhodli vstupovať s vyššími depozitmi, máme schému VIP Zimilo. VIP Zimilo je individuálny prístup k účtom s vyšším vkladom, kde je možné zmluvne dojednať vyššiu bezpečnosť depozitu, kde je možné dojednať individuálny prístup ku každému účtu a samozrejmosťou je aj možnosť osobnej konzultácie s obchodníkmi z analytického týmu IronFX. Vkladanie prostriedkov má IronFX zabezpečené veľmi príjemným spôsobom. Môžete využiť platobnú kartu, bankový prevod, internetové peňaženky či skrillové účty. Je to veľmi pestré tak, aby to bolo pohodlné pre klienta. Čo sa týka bezpečnosti účtu, účty sú vedené v renomovaných európskych pobočkách bank tak, aby bol zabezpečený najvyšší štandard bezpečnosti a finančný dozor. Čo sa týka výberu prostriedkov, tam sú jasné pokyny. Vždy musí ísť výber tou istou cestou, ako boli peniaze vkladané do základnej výšky depozitu a vždy potom môže byť zmenená aj iná cesta, ale vždy to musí ísť na meno osoby, ktorá peniaze vkladala, tým pádom sú tie vaše
depozity veľmi významne chránené. Po správnom online zadaní žiadosti o výber je spracovanie realizované do 5 pracovných dní a správa účtu vo vašom portáli, ktorý je chránený ochrannými prvkami. Ak sa vám takýto spôsob zarábania páči, máte možnosť stať sa partnerom. Je to veľmi jednoduché, stačí odporučiť tento systém komukoľvek, kto si otvorí účet na základe vášho odporúčania a vy môžete profitovať z odmeňovacieho plánu. Odmeňovací plán vás odmení za tvorbu klientského tímu. To znamená, stačí, aby ste priviedli do Zimilo pár svojich priateľov či známych. Za každý ich obchod dostanete odmenu, a to každý deň. Ak vaši ľudia privedú svojich známych, máte nárok na odmenu za podporu tímu, to znamená, za každý obchod vami podporovaných ľudí dostanete odmenu takisto. A opäť každý deň. Tieto základné odmeny spolu idú až do 7. línie, takže projekt Zimilo vám umožňuje zabezpečiť si až neuveriteľný pasívny príjem z obchodovania ľudí, ktorých do systému privediete alebo ich nejakým spôsobom podporíte. Stačí im ukázať toto video alebo ich priviesť na nejaký pravidelný webinár. Nechceme od vás, aby ste robili v pozícii nejakých poradcov alebo niečoho podobného. Je to veľmi, veľmi jednoduché. Ten odmeňovací plán generuje provízie, ktoré sa pochopiteľne líšia, pretože je veľmi ťažké odhadovať vývoj na trhu. Odmeny získavate na základe počtu obchodov, o čom máte prehľad vo vašom back-office Zimilo a ten vám poskytuje komplexný prehľad o dianí vo vašom týme. Odmeny sú kumulované po každom obchode, čo môže byť aj každý deň a aj väčšinou je, a vyplácané sú na konci každého mesiaca a sú vám kedykoľvek k dispozícii. Odmeňovací plán je nastavený tak, aby ste za každých $1000 vo vašej prvej línii získavali nejaké doláre. Sú to veľmi príjemné peniaze, je veľmi ťažké ich odhadnúť, toto sú také minimálne optimalizované príjmy. Samozrejme všetci máme záujem na tom, aby tých obchodov bolo realizovaných čo najviac a aby aj vaše príjmy boli čo najvyššie. Kde sa berú odmeny? Stále rozprávame o tom, že je to všetko bez poplatkov a bez akýchkoľvek platieb našich klientov. Samozrejme, to je pravda. Všetky odmeny do systému nám vypláca IronFX z drobných poplatkov, z tzv. Spreadov a komisí, ktoré sú na Forexe štandardne využívané. Neexistuje Forexová spoločnosť, ktorá by si neúčtovala za svoje služby. IronFX má veľmi príjemné poplatky, z ktorých viac ako 2/3 vracia do nášho odmeňovacieho plánu. To znamená, nikto z našich klientov neplatí nič. Všetky peniaze na odmeny prichádzajú od brokerskej spoločnosti IronFX. Keď denne obchodujú stovky a tisícky klientov, ktorí urobia desiatky obchodov, tak toto generuje denne sumu 1000, možno až desiatky tisíc dolárov, ktoré sú potom vo výške približne 2/3 vracané naspäť našim klientom. Takže je to veľmi jednoduché a hlavne veľmi príjemné. Líderský bonus je niečo, čo veľmi oslovuje našich klientov, pretože je to niečo, čo umožňuje participovať na celom objeme projektu Zimilo. Stačí, aby ste priviedli 10 svojich priamych ľudí a celkový počet depozitovaných peňazí vo vašom klientskom účte prekročí $100,000. Od tej chvíle máte nárok na líderský bonus. Líderský bonus je podiel na obchodovaní celého Zimila. To znamená, vy keď dnes privediete alebo v najbližších dňoch prvých 10 ľudí, vy môžete participovať na projekte, ktorom už fungujú stovky a tisícky ďalších ľudí. Je to veľmi, veľmi zaujímavé. Ak ste nikdy nebudovali klientské týmy, stačí to skúsiť. Pokiaľ privediete 3 ľudí a podarí sa to, že aj oni vždy privedú 3, tak veľmi nenápadné odmeňovanie do 7. línie vám privedie až neuveriteľných 3300 ľudí, takže treba to skúsiť. Ten vzdelávací program je pripravený, môžete ho využívať a takýmto spôsobom si zabezpečiť rast svojho klientského tímu. Ak sa rozhodnete ísť na líderský bonus a privedete 10 klientov a podarí sa, že každý privedie 3 ďalších, už máte tým až 11 000 ľudí, z ktorého budete profitovať. Takže je to na vás. Zimilo je tu pre vás, hľadáme klientov, hľadáme partnerov, spolupracovníkov, lídrov, country manažerov, networkerov. Všetky podporné aktivity sú zdarma a sme pripravení vás podporiť. Viac informácií na www.zimilo.com. Ďakujeme veľmi pekne za vašu pozornosť.